Je tu ďalšia časť herných legend a ja vítam všetkých retro hráčov a všetkých nových hráčov, ktorí sa ešte s týmto klenotom nestretli. Reč je samozrejme o hre Dungeon Keeper, ktorú budeme dnes hrať. Zahrám už klasickú hodinku z hry, verziu mám kúpenú z Gogu, takže nechýba ani hudba a nahovorené sekvencie. Tuto hru vyrobila firma Bullfrog v roku 1997 na DOS a Windows a v roku 2012 vyšla aj na Macintosh. A v tej dobe patrila firma medzi popredné štúdia, vyrobili pecky ako Magic Carpet, Theme Hospital, Syndicate alebo Populous. Každá hra bola jedinečná a prevratná vo svojej originalite, no neskôr firmu zakúpila spoločnosť Electronic Arts a tým nepriamo zapríčinila odchod hlavného dizajnera, zakladateľa a dodnes veľkého vizionára Petra Molyneuxa, ktorý si založil a zapätí vlastne štúdio Lionhead. Takže Dungeon Keeper bola jeho vlastne posledná taká veľká hra pred odchodom. Taktiež táto hra využíva upravený engine Magic Carpetu. A my môžeme ísť do novej hry. Budeme hrať kampaň. Ever smile. Set in the realm of joy. The people of Eversmile are plagued only by aching facial muscles, and not anthrax as we had hoped. Vrhneme sa na disgusting land of good humor and polite frivolity. Na obsadenie prvej krajiny Eversmile, ak som dobre počul. To bude naša prvá misia. Neskôr budeme musieť zvyšok sveta obsadiť pomaličky, pomalými krokmi. A môžeme ísť tam. Takže Dungeon Keeper je stratégia, v ktorej budeme hrať za pána temnot, teda stražcu podzemia, ktorý vládne všetkým temným bytostiam. Jeho pánstvo sa rozlieha hlboko pod zemou, kde straží poklady a stará sa o chod svojho temného kráľovstva. Práve bohatstvo, ktoré sa nachádza v kopkách, privábi aj nejedného dobrodruha z povrchu zemského. A tak budeme musieť ochrániť naše zlato pred najazdom rytierov, trpaslíkov a elfov, ktorí ho chcú pre seba. Príbeh je tu takmer ako z rozprávky, keby sme ale nehrali za tých zlých. Respektíve zlí sú teraz pre nás tí dobrí. Čiže tu už môžeme vidieť začiatok hry. Našli sme tu nejakú novú oblasť, ešte nepreskúmanú. Trolovia nám obsadzujú územie a zoberú zlato. Takže aj keď hráme za pána temnot, nevidíme ho, vidíme maximálne takto obriu ruku. Sme teda nehmotní, pre svojich podriadených sme niečo ako boh. Na všetkých dozhráme z výšky, dokonca môžeme každú kreatúru posadnúť takýmto jednoduchým kúzlom. Pozrieť sa vlastne cez jeho oči. Môžeme útočiť, môžeme vykonávať rôzne akcie. Teraz skúsim prebúrať jednu stenu. Skúsim sa dostať k portálu. Aj keď je to zdlhavé. Oveľa ľahšie je vlastne dať príkaz. Kamera sa dá takto klasicky otáčať. Dá sa približovať alebo oddialovať. A toto je taký portál, ktorý vlastne k nám privábi nové monštra. Ale najskôr si musíme postaviť vlastne pokladnicu, kde sa budú ukladať všetky naše prachy, všetky naše peniaze. Vlastne trolovia nám ich budú ukladať pekne, postupne. A náš život je reprezentovaný takýmto bušiacím srdcom, ktoré sa nachádza v strede dungeonu a je to vlastne prvá miestnosť, ktorú budete mať zo začiatku. Nepriateľskí hrdinovia sa budú snažiť okrem kradnutia zlata zničiť aj vaše srdce a vyhnať vás z územia. Vy naopak budete musieť získať vládu nad krajinou tým, že zabijete všetkých prichádzajúcich nepriateľov, ktorí sa tu hrnú z portálu a následne zmasakrujete ich vodcu. Toto
nie je nepriateľský portál, toto je portál pre, z ktorých prichádzajú monštra. A ja si tu postavím vlastne ďalšiu miestnosť. Ktorá bude vlastne na spanie pre potvory. Ešte kým nie je toto územie obsadené, tento kúsok zeme, tak tam nemôžete nič stavať, až keď vaši trolovia vlastne obsadia územie, až potom môžete niečo vyrábať. Takže tu už nám prišla jedna váška, nejaká lietajúca, sa tu uložila k spánku a ako ináč naše monštra vyžadujú nejaké jedlo, čiže musíme vyrobiť jedáleň a vyrobím ju pri ich vlastne spálení, dá sa povedať, aby sa mohli rýchlo kedykoľvek nájsť. V pokročilej kampani stretnite aj iných vládcov pod zemi a nebudete bojovať len proti rytierom, elfom a iným hrdinom. To už bude ale väčší šalokavý. Majú k dispozícii točovi plus niečo naviac. Týmto nepriateľským vládcom budete musieť zničiť srdce, presne ako je to vaše, pretože vládca podzemia môže byť len jeden. Muhohohoho. Tak. Tu sa nám budú rodiť teda kurčatá. Môžeme ich aj posadnúť, ale nemôžeme ich ovládať, môžeme sa pozrieť iba prostredníctvom ich očí. Takže nedajú sa vôbec ovládať, sú to tupé kurčatá bez mozgu. Môžeme posadnúť aj iné bytosti, ako napríklad túto lietajúcu potvoru. A to som neposadol práve ju. Kde je? Tu je. Je to zrýchla. Ktorá má takéto drápky. Môže samozrejme lietať aj do výšky, aj keď je to ten dungeon, takže sa na povrch asi nepozrieme. Určite sa nepozrieme na povrch. Má taktiež iné videnie ako ostatní, ako napríklad troll. A to sú kurčatá. OK. Your creatures are under attack. Niekto na nás útočí. Tu je. Tak tam pošleme ďalšie jednotky. A útočia na prvého vlastne protivníka, takéhoto, čo to je, trpaslík. Vyhrali sme prvú bitku. Z nepriateľa vypadli nejaké prachy. A tu už sa vlastne snažia vytvoriť nepriateľa takúto cestičku, aby sa dostali k našemu zlatu. Už sa tu prekopávali cez stenu, ale zatiaľ sa im to nepodarilo. No a trpaslík ide po svojej ceste, takže tu dáme ďalšie potvory, aby ich zničili. Zničili trpaslíka hlúpeho. Poháňa sa zručne sekerou, ale to nestačí, pretože má iba prvý level. Toto kolo bolo také iba ukážkové, začiatočné. Ešte sme toho moc stavať nemohli. Maximálne si môžeme vyrobiť impa, čiže trola. Stojí ale dosť peňazí, takže sa oplatí naozaj až keď máte plné vrecká, dá sa takto jednoducho vyrobiť. Ostatné jednotky sa nedajú vyrábať, budete musieť si počkať, až sa vlastne
až vlastne prídu z portálu. A tu je nepriateľský vodca. Tiež prvý level. Proti nemu sú naše chrobáky, obrie chrobáky. Sa môžeme pozrieť na predchádzajúcu vlastne súboj prebiehajúci. A toho dáme. Mám ešte dosť podpor. Už mu zostavil len dva životy. Tak. Nepriateľ vykrvácal a obsadili sme túto krajinku. Zaslúženej bitke, zaslúženom boji sa idú naši bojovníci najesť a my môžeme ukončiť tento level. Tak, jednu krajinku máme obsadenú. Teraz nám hlas povie o ďalšej krajinke niečo. In which the prosperous citizens have no gripes or moans. Sadly, even the children are happy and secure. This is because they aren't punished for non-existent crimes. Ešte tu musím urobiť takú jednu technickú vec, než sa pohneme ďalej. Takže takto. OK, môžeme ísť späť do hry. Pustíme sa do druhého levelu. Kde si už budeme môcť postaviť aj ďalšiu miestnosť. A to bude tréningová miestnosť, v ktorej budeme môcť trénovať naše potvory, čím sa zvýši ich efektivita v boji. Takže bez zbytočných kecov. Tam stavať pokladnicu, alebo ju tu nechám. Tak sa idem prekopať k zlatu, k zlatej žile. Impou môžete takto popostrčiť, že im dáte takúto facku. Tým sa zvýši ich efektivita, zase naopak kopaní. Vidíte, že kopu rýchlejšie. Na tejto časti obrazovky sa nám ukazujú rôzne nápovedy, že čo vlastne robia kúzla ako posadnutie alebo vyvolanie impa, že vlastne môžeme ho posadnúť a vlastne vládnuť jeho očami. Tak tu si postavíme pokladničku, aby sme nemuseli zbytočne prenášať poklad, ktorý sme vlastne našli. A v zápätí tu si to ešte takto pekne upravíme a dáme si tu spálňu, ako to ja nazývam. Alebo takú miestnosť pre hostí. Hneď postavím aj jedáleň tu oproti. Tak. Trošku väčšiu. Makajte, uši, makajte. Hneď to je rýchlejšie. Trolovia môžu ešte obsadzovať územie a ťažiť zlato, presúvať ho. Môžu vylepšovať tieto steny, ktoré nepriateľia až tak ľahko neprebúrajú. A postavím tu teraz jedaleň. Ešte k nám nikto neprišiel, pretože sme sa neprebúrali k portálu. To hneď napravím.
A tu je ďalšia zlatá žila, tam sa môžeme tiež dostať. Aj keď ešte nechcem moc preskúmavať jednotlivý dungeon, pretože sa tu môžu nachádzať nepriatelia niekde. A toto by sme mohli aspoň vyťažiť. Tak. Zoberiem jedného impa, presuniem ho sem, aby začal makať. Trošku zrýchlim. Pekne sa nám prekopek zlatu. Prišla nová kreatúra do nášho dungeonu. Je to nejaký chrobák, ktorý sa tu usadil, dal si tú vlaječku a odpočíva. Impa môžete takýmto udieraním aj zabiť. No neodporúčam to, pretože by ste jedného stratili a jeho vyvolanie stojí veľké peniaze, ktoré si zo začiatku nemôžete až tak dovoliť. Takže tuto hneď oproti urobím trénovaciu, alebo tuto hore môžeme ju urobiť, jak je libo. Urobím ju sem dole. Tak, tu je trénovacia miestnosť, kde sa naše monštra budú trénovať. A objavili sme tunel, ktorý vedie do novej oblasti a našli sme poklad, ktorý teraz tento imp obsadzuje. Máme 17 000, takže už si môžeme dovoliť aj nejaký ďalší impov. Aspoň dvoch si vyvolám. A tu postavím našu trénovaciu miestnosť. Tak. A hneď tu pošlem naše potvory, nech sa idú trénovať, nech sa nenudia, aby si zväčšovali level a silu. V neskúšej fáze hry budete môcť svoje obľudy aj odmeniť, týrať či dokonca obetovať. Ďalšie potvory budú prichádzať cez portál. A každá táto potvora má nejaké svoje potreby. Ak jej ich nesplníte, tak sa môže zbúriť a napadať dokonca vaše jednotky. Skôr k vám budú prichádzať aj varlokovia po postavení knižnice, ktorú postavíme vlastne aj v ďalšom leveli. Títo varlokovia majú kúzla, môžu vlastne útočiť z diaľky. To je ich veľká výhoda, sú veľmi silní a v knižnici, v ktorej budú pracovať, vám budú môcť vlastne vynájsť alebo vynachádzať nové a nové kúzla, takže už nebudete mať len dve, ale freje ich oveľa viacej. Potrebujú väčší životný priestor, dobre, tak im ho dáme. Tuto prebúrame nejaké steny, tým pádom k nám budú môcť prísť ďalšie potvory. Kde ste, hoši, poďte, makajte. Celkové kúzel približne 20. Každé monštru môžete hodiť na bojsku a ono sa samo bude zdokonovať v boji. Maximálna úroveň, ktorá sa dá dosiahnuť týmto vycvičením v tréningovej miestnosti, je 10. A zatiaľ si postavím, čo som to chcel. Aha. Spálňu som chcel postaviť väčšiu. Tak. A
Čím vyšší level vlastne bude monštru mať, tým niekedy získajú špeciálne schopnosti, ako neviditeľnosť, zrýchlenie alebo zmrazovanie. Každé monštru musíte aj platiť. Takže keď príde deň platby a vy nemáte prachy, monštrum sa vám môže taktiež vzbúriť. A myslím, že teraz máme prachu dosť. A payday príde asi onedlho. A zatiaľ, kým mám takto málo vlastne monštier, tak im ešte nemusím platiť až tak veľa. Dobre, hra nám teraz povedala, že si musím postaviť väčšiu tréningovú miestnosť, čo aj urobím. Tak, pošlem tam zostávajúcich. Niektorí už majú druhý level, niektorí dokonca tretí, čo sa bude hodiť. A teraz práve je payday. Čiže 845 za týchto, koľko to je? 15 príšer. To nie je moc. Neskôr samozrejme prídu aj silnejšie monštra, ktoré budú chcieť platiť viac. A neskôr v hre nebudete nepriateľov musieť, alebo nebudete ich musieť zabiť. Postavíte ich do väzenia, postavíte si teda väzenie alebo mučiareň a tam ich odveziete a ak ich odveziete do mučiarne, za krátky čas sa stanú vašimi. Ak naopak postavíte cintorín po istej dobe vznikne vampír, ktorý po vycvičení je veľmi účinná jednotka a silná. Je tu aj nespočet ďalších miestností, ktoré môžete vybudovať, ktoré sa vám otvoria v postupujúcej kampani alebo v hre scenáru. To je napríklad stražnica alebo most, ktorý slúži pre prekročenie vody alebo lávy, obetište alebo a ďalšie miestnosti, ktoré teraz nejdem spomínať, pretože by to bolo aj tak na nič, keď si ich neukážeme. Možno si ich neukážeme ani v tomto prvom videu. Hudbu, ktorú tu počujete, je od Russella Shawa a doplňuje už tak vynikajúcu atmosféru. Takže toto už vidíme na mape nejakých nepriateľov. Už sa nám tu prebúrali vlastne a pošleme na nich naše jednotky, ktoré sa teraz cvičia. Tu máš. To bude jednoduché. Trk má prvý level a naše jednotky už druhý, niektoré tretí. Takže zomrie veľmi rýchlo. Tieto lietajúce jednotky slúžia ako takí prieskumníci. Môžeme ich posadnúť a pozrieť sa vlastne, kde vedie cesta. A tu sme stretli ďalšieho trpaslíka. Môžeme preskúmovať ďalej. Ďalší nepriateľ. Your creatures are under attack. Táto mucha, alebo čo to je, tak nie je moc dobrá v boji. Naozaj sa hodí len na prieskum. Na prieskum okuľa, ktoré vlastne vykonáva automaticky. Pošleme tam ďalšie jednotky. Kde je ten boj? Tu je. Your creatures are under attack. A chce nám zobrať zlato, blbec. Na to doplatí hneď. Tu je ďalší nepriateľ.
Nemá šancu na našu hordu. Tak, poďte sa pekne oživiť, oliečiť. Nájdete sa. Interfejs je veľmi priehľadný. V tejto kolónke vidíme, koľko máme monštier, ktoré vlastne pracujú, ktoré útočia a ktoré vlastne nič nerobia. Tu máme workshop panel, ten príde neskôr na radu. Tu je výskum, čiže nejaké kúzla. A tu samozrejme miestnosti. Naše monštra nezaľahajú a vrhnú sa na cvičište. No a tu idú ďalší nepriatelia, tu sa prekvapávajú ďalší. Idem ich prekvapiť a tu si vybudujem takú cestičku. Tak, poďte sem. A už sa sem dostali borci. Tak to takto robí. Nech si pekne prídu. Tak. Pekne na cvičisko. Your minions are winning a battle. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Beware, the Lord of the Land approaches. Your dark days are numbered, evil one. Tak to môžete vidieť z očí vlastne takéto krysy, alebo čo to je? Chorobák nejaký. Your creatures are under attack. Zavíčujú sa pochodeň. A toto je nepriateľský portál, z ktorého vlastne vychádzajú nepriateľia. Tu už je ich hrdina. Pozriem sa, ako sa volá. Tak sa asi nepozriem. OK, tu si vyvolám nejaké monštra. Tieto monštra môžete presúvať len na vaše územie, na vašom území, ktoré máte už označené. A obsadili sme ďalšie územie, hrdina krváca. A ja tu ešte chvíľu zostanem a vyťažím si to zlato. Čo som tuto nemal možnosť doteraz vyťažiť. Trošku som dezorientovaný z toho otáčania. A tu je. Je to potrebné, ale tak ja to už obsadím. Pošlem si tu pracovníkov. Tak toto bude podľa mňa rýchlejšie, keď sám budem obsadzovať územie. Tak, myslím, že preskočím a vrhneme sa do ďalšej misie. Of pointless frolicking and endless pleasure. No one here understands the true meaning of suffering and random shocking violence meted out arbitrarily. Áno, presne tak. Sice som ťa nepočul, pretože mám vypnutú hudbu, ale máš pravdu.
Tak, tretia misia. A... Teraz máme vybudovať pokladnicu, spálňu, jedáleň a tréningovú miestnosť. Ako ináč. Dnes tu vytvorím cestičku k získaniu zlata. Tu je ďalšie zlato a portál je kde? Portál je sem. Tak. Toto nech už neobsadzujú. A urobím si cestu aj k portálu. Dám sa takú krajšiu cestičku, ak to. Ak. Tak prekúpte ešte aj ten zozbytok. Nech to máme všetko pokope. A ja zatiaľ si idem. Idem si toto tiež. Toto zlato si tiež podmaním. Až potom, čo vlastne zapracujem na tomto. Trošku ich popoženiem, zase nech makajú. Jasne, musíme postaviť spálňu, odpočívareň alebo ľaheň, nazvite si to ako chcete, pre naše potvorky. Keďže tu zatiaľ nikto nechce prísť a táto otázniková budova bude knižnica, vďaka ktorej k nám prídu mágovia, varlokovia teda. Aby som bol presnejší. Tak vyvolám si nejakých impov, pretože títo naši už nestíhajú. Tak ako konečne sa môžete usadiť, zapustiť korene a byť mi verný. Moje drahé močtrá. Hneď tu pri nich si im vytvorím jedáleň. Ale nie takú veľkú. Stačí takto 3x, že ja viem, 5, 3x6. Aspoň pre začiatok.
postavil svojím tak na kúsok zeme aj miestnosť pre poklad, aby nemuseli chodiť zbytočne hore dole. Tak to ušetrím nejaký čas. Tu miestnosť so zlatom som mohol aj takto pekne postaviť okolo môjho srdca, keďže je to nevyužitý priestor, aby sa nejako zúžitkoval. Potrebujem nejakých dvoch aspoň, nech toto konečne preúbrajú. Aby som mohol stavať konečne novú miestnosť. Takže jedáleň teraz. Zase ich budem musieť prinútiť, makať. Nech to obsadzujú. Tak. A tu ešte vedľa im urobím trénovaciu miestnosť. Zatiaľ takto veľkú, neskôr ju zväčším. Nech sa tam hneď idú trénovať, aby nabrali silu. Je to rýchlejšie ide, keď som ich trošku popostrčil. Pošlem tu moje potvorky, nech sa trénujú. A konečne nám prišla knižnica, ktorú som tak veľmi potreboval. Tak. Knižnicu si postavíme zase na opačnej strane. Taktiež musí byť dosť rozľahlá, aby sa nám tam pošli police na knihy. Tak, aspoň dve police. Dve rady políc. Teraz by tu už mali za chvíľu prichádzať varlokovia. Priamo z portálu. A už tu je. Už tu prišiel prvý varlok, ktorého hodíme hneď vlastne sem. Nech si ide študovať. Payday. Koľko? 246, to je v pohodičke. Po vylepšení tejto vlastne obyčajnej steny sa tu zjavili ďalšie takéto poličky. Neviem, či to má nejaký význam, ale možno hej. Maxi išiel pre svoju výplatu, teraz si ide do domčeka. Každá vlastne nestúra, každé monštrum má vizuálne iné. Iné svoje bydlisko. Vidíte, že varlok spí na takýchto hubách. A už tu mám dvoch, či troch varlokov. Už
mám troch varovkov. Tak aj toho tu pošlem, nech ide študovať. Za chvíľu by mi mali vynájsť nové kúzlo, zrýchlenie. A new spell has been researched. Jo, jo. There is nothing left to research. A ja ich pošlem. Ja pošlem mojich varlokov. Nech sa idú cvičiť. Need a bigger training. No a samozrejme, ak som očakával, potrebujem vybudovať trošku väčšiu tréningovú miestnosť. Keďže nám tam pribudí ďalšie monštra. Tak. To ešte nepracuje? Varlokovia, poďte cvičiť. Tak, všetky som zapojil. Všetci sa cvičia, niektorí sú zase druhé levely. Varlok chcem aspoň na druhom levely. Jedalení tu majú blízko, ešte môžem robiť takú cestičku, aby to nemuseli takto prekračovať zbytočne. A tuto tiež môžem urobiť tunel. Tak. Myslím, že môžeme pokročiť a ísť ďalej. Preskúmať ďalšie nepreskúmané územia. Vyťažiť toto nedotknuté zlato. Poďte hoši. Aspoň dvaja. Áno, hra mi tu radí, že teraz je najvyšší čas vytrénovať varovku. Tých som tam už ale poslal. Ešte jeden sa tu nechce nejako. Už má druhý level, jeden varlok. A myslím, že mám už dosť príšer na prípadný útok, keby nás napadli. Vyčarujem si tu ešte ďalších dvoch alebo troch impov. Hra už aj v DOSboxe začína trošku sekať, keď je viacej vlastne takto oddialená. To je nemôžeme zazrievať. Druhý diel na Johna Kipra. Hru. Vlastne prvý diel prekonáva o značný kus. Je tam množstvo vylepšení a aj keď mám radšej prvý diel, druhý si určite zahrám, niekedy v blízkej budúcnosti. Existujú aj ďalšie vlastne také klóny tejto hry, také novodobé, ktoré vyšli v nedávnej dobe. Každopádne vám ich možno napíšem pod video, aby ste mali aký taký prehľad, keby ste nechceli hrať takúto starú hru. Ale chceli by ste si zahrať niečo nové, novšom grafickom kabatiku. Aj keď táto stará hra má predsa svoje nezameniteľné kúzlo. Poklad môžete sami brať a presúvať ho. Presuniem ho sem, aby som ho mal bližšie u seba.
aby nám ho neukradli nepriatelia. A už sú pôjdu to komu, už to na nás niekto zautočil. Tu sú. Á, to je v pohode, to zvládnu. Nepriateľ sa prekopal priamo na cvičisko. To pre ňa nedopadlo dobre, keďže tu mám. Koľko ich tu mám? To je osmička či peťka? To je asi osmička, čiže nejakých 12, 13, 16. Cca 16 monštier. Teraz by som tam mohol poslať nejakú vášku, nech tu ide preskúmať. Kam? Kam tá chodba vedie? O, tu ich je viacej. Konečne tu prišiel nejaký elf s lukom. Nejaký trpaj z lici, ale za chvíľu uvidia, že so mnou nič sa nie je radno hrať. Môžem skúsiť posadiť varlocka, ako to vypadá u neho. Tak, má tu nejaké firebaly. Your minions are winning a battle. Tu máš fireball. Tak. Warwog je veľmi silná jednotka na diaľku. Má tu rôzne takto firebody. Neskôr sa ešte môže vylepšiť, teraz na 4. leveli má už takéto. To je vlastne na 2. leveli zbraň. Grafické efekty sú veľmi pekné. Na 3. leveli sa mu odomkne taký nejaký heal, také nejaké oživenie, oliečenie. A na 4. takýto obrý fireball. Takže v podstate nesmrteľný, ak sa na neho vlastne nevrhnú viacerí nepriatelia. A čo sme tu objavili? Objavili sme tu zásoby nepriateľov. Toto bola nič menej len prvá vlna. Toto kúzlo som ešte nepoužil, môžeme si zrýchliť. Môžeme si zrýchliť naše monštra. Nejaké sošky. Buddhistické či aké. A samozrejme portál, cez ktorý nepriateľia chodia. Hrdinská brána. Oni sa tu za chvíľu objavia a keďže my, moji impovia, obsadili toto územie, môžem si ich tu kedykoľvek vyvolať a nemusím tak čakať, kým prídu ku mne. Tak. Nech započne bitva. A víťaz je, myslím, že jasný. To si môžeme dať štatistiku. A nepriateľský hrdina padol. Vykrváca. Ešte sa tu snaží niekto utiecť. Tu je niekto. Pošlame na teba troch magov. To je prežije, chlapec. Myslím, že sú prvé levely, ale to dávajú to v pohode. Oh yeah.
Získali sme toto územie. Je samozrejme naše. To je nejaká knižočka. A to je Speed Monster. To je to kúzlo, ktoré nám varlokovia vynašli. OK. Vyhrali sme Space to proceed to the next realm. A prekonal som sám seba. Flower hat. Polite bartering has led to extreme compassion and a surfeit of contentment in this area. Not even a thick-skinned troll could survive the understanding and help these scummy people can provide. Užíme si hru. Ďalšie levely si zahráme v budúcom videu. Aspoň dúfam. Ale hra ma dostatočne baví a mám chuť objavovať nové a nové veci. Tu sa nám objavia ďalšie dve kúzla, ako vidím. Ďalšia miestnosť a konečne získame aj workshop panel, nejaké vecičky. Takže sa môžete tešiť na ďalšie videjko, ktoré sa v blízkej budúcnosti objaví na YouTube, takže ďakujem za pozornosť a ak chcete, tak si hru môžete kúpiť, zahrať alebo čokoľvek iné